Ahoj, Igor. Ahoj, Katka, čau. Videl si ten dnešný scenár? Aký scenár? Ale Igor. Ale jasné, videl som, je super. Poď a nasadaj. Pripomeň mi, kto je to ten host dnes? Ach, Igor. 2000 years later. Už sa teším na nášho dnešného hostia. A ja, lebo vždy sa dozviem niečo nové. Ešte nám chýba žirafa. Čaute, tak dnes sme tu opäť a dneska sme si zobrali na mužku Dubaj. A máme tu Milana, s ktorým sme už rozprávali minule o investovaní v Dubaji a dneska sme si ho pozvali, aby nám porozprával všetky pravdy, fakty a mýty a všetko, čo súvisí momentálnou situáciou v Dubaji. Vítaj, Milan. Ahojte, ahojte. Pozdravujem všetkých na Slovensko. Ďakujeme. A Milan sa aktuálne nachádza v Dubaji, čiže je v centre diania a spojili sme sa s ním presne, aby sme vedeli, aká je tam situácia. A ja by som to rozdelil tak na dva pohľady, že jeden pohľad je taký súkromný život tvoj, ako žiješ ty život s rodinkou, ako Milan, Hnilica a rodina. A druhý pohľad je Mr. Best Choice. A ako fungujú nehnuteľnosti, reality, ako sa menia investície, investori a podobne. Ja by som tam ešte doplnil ďalšiu tú úroveň, alebo ďalšie to hľadisko, to je to geopolitické, ktoré je z môjho pohľadu, poviem, že najťažšie, lebo ho nevieš ovplyvniť a nejakým spôsobom v podstate len sa prizeráš, čo sa deje. Samozrejme, tá situácia tu nie je ľahká, ale není ani tak kritická, že by som musel zobrať svoju rodinu a utekal s ňou teraz niekde inde. Ako stretávame sa tu s ľuďmi, ktorí tu boli aj predtým, alebo stále tu žijú, stále tu pracujú, stále sa bavíme o tých rizikách, snažíme sa to nejakým spôsobom vyhodnocovať z tých informácií, z tých reálnych udalostí, ktoré sa tu dejú. Každý má na to svoj pohľad, hej, a každý má aj tú mieru rizika, alebo ten level, ktorý dokáže akceptovať niekde inde. Bolo veľa, poviem, že ľudí, ktorí odišlo z Dubaja, 90% to boli všetko turisti, ktorí tu boli v tom čase, keď to celé vypuklo v absolútnej neistote, hej, v strachu a proste naozaj tie výbuchy, aj keď nie samotných rakiet alebo dronov, hej, ale v podstate tie výbuchy pri tom zneškodňovaní, pretože tá obrana to funguje reálne, že dobre, tak proste není to nič príjemné. Hej. Počuješ to, reálne tu vidíš na oblohe, niekedy v noci už máš pocit, že to je ohňostroj, ktorý sa tu deje. Našťastie sú straty aj na životoch, hej, do dnešného dňa, myslím si, že to bolo 6 ľudí, ktorí tu reálne zomreli, je tu nejakých 170 ľudí, ktorí sú zranení, ale sú to všetko, poviem, že veci, ktoré sa udejú nešťastnou náhodou, hej, kde proste na nich niečo spadlo. Práve preto tá dubajská vláda informuje všetkých vopred správami, ktoré sú fakt, že nepríjemné a myslím si, že sú už aj virálne v rámci sociálnych sietí, pretože ten zvuk je fakt, že nepríjemný. Robia z toho tiktokery, hej, a influenceri rôzne videá, takže je to fakt niekedy až také komické, že si robia z toho, poviem, že srandu a berú to na ľahkú váhu. Reálne, keď ti tá SMS-ka príde, tak vždycky ťa to tak trošku zastaví v tom, hej, bežnom kolobehu a rozmýšľa, že čo ďalej. Hej. Stále sa odporúča, aby si nechodil na voľné priestranstvo, aby si sa zdržiaval aj v princípe niekde v dome alebo vo vnútri, aby si proste nebol zranený alebo trafený tými úlomkami, lebo to sa presne udialo, hej, aj tým ostatným, hej, v podstate tým 6, ktorí proste prišli o život, že padlo na nich, hej, nejaký úlomok, hej, z toho dronu alebo z tej rakety a to je práve to, poviem, že to nešťastie, ktoré sa udialo. Nehovorím, že by sa to nemohlo stať aj keby boli doma, ale tá pravdepodobnosť a tá šanca, že to doma prežiješ, je väčšia, ako keď si na voľnom priestranstve. Hej. Čo robia ľudia najväčšiu chybu je, že utekajú sa von pozrieť. Vieš, a to je práve to, že ty počuješ nejaký výbuch z toho zneškodnenia a ideš sa pozrieť práve v tom najnevhodnejšom čase, pretože vtedy to celé, hej, a všetko padá na zem a môže sa stať nešťastie. Ako často tieto SMS-ky alebo tieto rakety chodia? Ešte ono je to také smiešné, že fakt niekedy sa na tom bavíme, že ako keby niekedy to začína presne vždycky v rovnaký čas, hej, že proste už sme sa bavili, že
že či nejaký nasratý Iránec ráno nemusí ísť do roboty, hej, a nemusí pospúšať na nás rakety, lebo proste je to vždycky, že tak približne v rovnakom čase. A potom je to v inom čase, ale tiež v rovnakom, hej. To znamená, že buď si vymenili smeny, alebo proste to takto nejak funguje, ale ne, reálne snažia sa informovať s dostatočným predstihom. Hej, dostávaš primárne asi teraz každý deň príde nejaká 1-2 správy, ktoré proste dostaneš o tom, aby si proste zachoval kľud, hej, išiel sa niekde schovať, vydržal tam. Chodím veľa do mesta a vidím, že keď príde aj tá správa, tak tí ľudia to už berú tak, že áno, snažia sa nejakým spôsobom, dobre, nesedia len na terase, idú donútra, hej, do reštaurácie alebo vojdu do nejakej budovy, ale není to tak, že by utekali, hej, a teraz hľadali nejaké bunkre alebo niečo podobné. Myslím si, že toto skrývanie bolo hlavne, keď tu boli, poviem, tí výletníci, ktorí proste na tých hoteloch išli sa schovať do toho basementu a tam vlastne pretrvali nejakú chvíľu. Ako mrzí ma na celom tomto konflikte, ma mrzí v podstate jedna z takých vecí, že opäť sa ukázalo, že Slováci sú strašne poviem, že zloprajní a poviem to, že tešia sa z nešťastia iného, pretože keď vidím tie reakcie, ktoré sú proste aj na tých internetoch alebo na tých sociálnych sieťach, kde proste sa vysmievajú ľuďom a prajú im to, že však lebo ste išli do Dubaja, alebo ja neviem čo, hej. Mne to príde také, že ako keď sa ľudia vysmievali kedysi z BMG Investu, že proste niektorí do toho investovali, hej, niekto na tom zarobil. A okrem nejakých bezpečnostných upozornení, ktoré vám teda chodia a teda ľudia nechodia po vonku, máte aj nejaké obmedzenia v infraštruktúre, ja neviem, doprava, školstvo, obchody, funguje všetko normálne, alebo... V tom prvom týždni bolo vlastne všetkým odporúčané, aby teda sa venovali jej práci z domu. Hej, boli pozastavená výučba v školách, by som povedal, alebo teda bola zmenená na dištančné, hej, online výučbu. Tým, že tu bol v podstate Ramadán, ktorý hej teraz nedávno skončil, následovať mali prázdniny, tak zase v rámci toho, aby proste tie deti aj v tej škole nevymeškali to až strašne veľa, tak im to otočili, hej, a v podstate dali im ako keby tie prázdniny, ktoré mali byť teraz, tak im dali cez ten Ramadán a teraz v podstate od pondelka začínajú znova výučbu. Stále bude online, hej, pretože nechcú tí deti pustiť do školy, ale bavíme sa, alebo teda sú nejaké také termíny, že od 6. apríla, že by už reálne mali nastúpiť aj fyzicky do školy, takže verím tomu, že toto všetko nasvedčuje, že tá komunikácia so všetkými zúčastnenými stranami proste speje k nejakej dohode, ktorá vlastne umožní, aby ten život tu pokračoval ďalej, pretože není to príjemné, ale není to príjemné ani pre celý svet, lebo keď si zoberieme, že ten konflikt ovplyvnil všetko, hej, a keď sa bavím s ľuďmi aj zo Slovenska, že v podstate napriek tomu, že tu je nejaký konflikt, tak sa cítia menej bezpečne z pohľadu investícií na Slovensku, ako keby mali ísť sem. Čiže hovorím, zase je to len o tom vyhodnotení. Tak je to také logické, to je taký bežný ľudský strach, keď sa niečo niekde deje, tak jasné, že máš taký ten v povahe taký ten strach, že čo ak sa to prevalí aj ďalej. Viem, že Slovensko je relatívne ďaleko, ale ovplyvňuje nás to minimálne ekonomicky. Ropa rastie, indexy klesajú zase. A toto je, poviem to, že nemyslím si, že ten konflikt je dlhodobo udržateľný, alebo teda dlhodobo, jak to mám nazvať, že proste sa tu bude bojovať týmto spôsobom. Myslím si, že ten boj začne na úrovni nejakých fakt, že ekonomických a obchodných dohôd, kde teda vidieť o tom, že kto začína o nejakých podmienkach si hovoriť, kto chce čo spoplatňovať, aké prechody cez ten prieliv. A to sú veci, ktoré podľa mňa zase budú len určovať nejaké nové prenastavenie fungovania tej ekonomiky a hlavne obchodu s ropou v tejto časti. Samozrejme, hovorím,
Pre nás, bežných rezidentov, je tá geopolitická situácia naozaj len na úrovni, že môžeme to sledovať, nevie sa do toho nejak fyzicky a osobne zapojiť. Čo ale robíme, je tá druhá stránka veci, a to už sa týka či tá osobná, alebo tá biznisová, že proste snažíme sa myslieť pozitívne a napriek tomu, že tá situácia je tu taká, aká je, tak sa snažíme v podstate vo všetkom hľadať tie možnosti, ktoré vlastne tá situácia ponúka, pretože každá doba, či už dobrá alebo zlá, ponúkala aj nejaké, poviem, že príležitosti, ktoré sa dali využiť z pohľadu toho realitného trhu. Smejem sa na tých videách, ktoré proste vidím, kde proste idú krížom krážom, jedni hovoria tak, druhí hovoria onak, každý sa tu snaží nejakým spôsobom prihrievať tú polievku alebo tú misku váh raz na jednu stranu, raz na druhú stranu. Ja to vnímam rovnako ako v každom inom biznise, že proste sú ľudia, ktorí vstupujú do biznisu v určitej fáze a sú ľudia, investori, ktorí do toho biznisu vstupujú v iných fázach. A teraz nastala opäť nejaká iná fáza, ktorá dáva možnosti investorom, ktorí sú viac špekulatívneho charakteru, nemajú problém riskovať a sú ochotní v podstate investovať niekde, kde tak ako Dubaj už po minulé roky ukázal, že proste vždycky sa z toho nejakého krízového stavu dostal, vždycky to bolo na úrovni lepšie pre Dubaj, to znamená, vždycky sme z toho vyšli lepšie. Ja sa vrátim, Milan, ak sa môžem ešte vrátiť k tomu životu v Dubaji, vás a tvoju rodinu nenapadlo odísť z Dubaja v tých začiatkoch? Vlastne konflikt trvá už 3 týždne, myslím, že to je. Nerozmýšľali ste nad takým? Mali skôr taký moment, že v určitom momente toho konfliktu sme ku nám zavolali viacerých ľudí, ktorí proste boli v tých oblastiach, kde teda to bolo viacej počuť, hlavne teda v oblasti Maríny a pri Jumeire. Takže zrazu nás tu bolo v dome namiesto 5, sme tu boli myslím 12 alebo 14, kde proste sme spali krížom krážom, v rámci domu. Našťastie máme nejaký dom s nejakými kapacitami na ubytovanie, takže bolo to veľmi zaujímavé. Strašne mi to prišlo na jednej strane smutné, ale na druhej strane to bolo strašne milé, lebo proste zrazu máš v dome ďalších, poviem, že pre mňa cudzích ľudí, aj keď sú to moji známi, priatelia, ale proste ľudia, ktorí si bežne nežijú v domácnosti. Takže zladiť aj celé to fungovanie. Niekedy som mal pocit, že sme so ženou ako vo vojenskej kuchyni, pretože sme robili praženicu pomaly zo 40 vajec, a do toho celá tá príprava okolo, takže bolo to veľmi, veľmi komické. Ale aj toto bolo, poviem, že 3-4 dní, kedy tí ľudia u nás boli a potom sami vyhodnotili, že proste dobre, vrátime sa naspäť do tých našich apartmánov, vrátili sa naspäť do tých svojich bytov a dneska si len píšeme, počul si to, nepočul si to, niekto to už úplne, poviem, že keď bývaš pri diaľnici, tak si už nevšímaš, že bývaš pri diaľnici. Ekonomika, akože počúvam o tom, ako poistky idú hore, ako potraviny idú hore a takéto. Vieš, ja to poviem to na tom obchode, v tých realitách, kde proste som asi najviac doma, neviem posúdiť tie poistky, pretože nepodpisuješ poistky každý deň, aby si pamätal, že či sa zmenili alebo nezmenili. Keď sa vrátim k poistke, tak mne, alebo teda ten systém zdravotného poistenia alebo poistenia na auta, to funguje tak, že proste každý rok to obnovuješ. A ja vidím, že mne zdvihla poisťovňa poistenie o 7% oproti minulému roku, a to bolo v podstate pred koncom 25-ky. Takže neviem to posúdiť, lebo zistím to, čo urobia na konci tohto roku, že akým spôsobom to nejakým spôsobom pretavia do tých cien. Samozrejme, počúvame, že čo sa deje s tými poisteniami prepravnými, ktoré idú cez ten prieplav, pretože to je asi trošku iná káva, tam verím tomu, že proste tie poistky išli hore, ale hovorím, pri tom bežnom živote to nemá šancu nejakým spôsobom pocítiť. Keď sa ale vrátim k tomu realitnému zvyšovaniu cien, alebo znižovaniu cien, alebo zdražovaniu, alebo ja neviem, jak to mám nazvať, ja nemám pocit, že
táto situácia, ktorá trvá v podstate tretí týždeň, mala nejaký že reálny dopad na cenu ako takú. Pretože ten štandardný obchodný cyklus, kedy sa poviem, že od obchodného podpisu zmluvy do dostania sa do databázy prejde rádovo 30 až 45 dní. To znamená, že my uvidíme pokles v číslach reálne o mesiac a pol, možno 2, ktorý sa ukáže aj v tých, poviem, že DXB Interact a v podstate v tých registroch pri predaji nehnuteľností, pretože až to bude reálne vidieť, že aký je pokles. Jasné, že teraz je pozastavené, že vidím to sám na tých klientoch, že proste není tu taký záujem a každý je v takom vyčkávacom režime, ale s každým developerom, čo som sa doteraz stretol, ktorí spúšťajú projekty aj v tomto čase, tak nikto nemá pocit, že proste teraz musíme znížiť ceny. Už bežia titulky, že reálny pokles nehnuteľnosti v Dubaji 15 až 20%, takže nie je to pravda. Ne, to není o tom, že pokles cien nehnuteľnosti. To je absolútna hlúposť. Samozrejme, na individuálnej báze ľudia, ktorí proste majú väčší strach zo situácie, tak sa snažia predať. Veľakrát sa snažia predať stále so ziskom. To znamená, že to není o tom, že teraz všetci predávajú po cenu, lebo nie, každý sa to chce predať, teda každý chce predať a snaží sa to predať so ziskom. Niektoré ponuky, tie distresové, tie tu boli aj predtým, a reálne to boli veci, ktoré proste ľudia zrazu nemajú na ďalšiu splátku, reálne, ja neviem, chcú alebo potrebujú rýchlo sa dostať k peniazom, čiže tá likvidita tej nehnuteľnosti proste bola nejakým spôsobom požadovaná práve tou, alebo tlačená práve tým znížením tej ceny, ale že by ste tu videli 20-30%, ako hovorím, nevolajú klienti, že keď budeš mať niečo, čo bude 50-60%, daj mi vedieť, keď to bude 50-60%, sám to nakúpim. Ale my sa bavíme o tom, že za 3 týždne krízy je vidieť nižší záujem. Ukazuje sa v podstate viacej času si tí investori dávajú na rozhodnutie a vyberajú si tie projekty. Reálne projekty, ktoré stoja za to aj teraz. Nielen či tá cena pôjde dole alebo nie, pretože tento stav nebude trvať väčšine. A hovorím, z minulosti sme sa poučili, že proste ten Dubaj sa dokáže naštartovať o mnoho rýchlejšie a dokáže sa dostať na pôvodnú úroveň a ešte rásť ďaleko rýchlejšie ako iné krajiny. Ono je to na druhej strane aj logické, keď sa niečo takéto stane, že ten predaj sa na chvíľku zastaví. To isté paralela s Ukrajinou, keď začala vojna na Ukrajine, tak vtedy v podstate náš slovenský trh úplne zaspal na 2-3 týždne presne a potom sa to pomaličky rozbehlo. Takže pri covide rovnako a dokonca ešte to vystúpalo ďaleko vyššie. Takto Problém je, že tá sila médií, ktorá je dneska, je tak strašne urputná a tak strašne obrovská, že dokáže tých ľudí, ktorí sú v neistote, ešte viacej zneistieť. A to je proste, že ľudia nezomierajú, pomaly z chorôb, ale z paniky. Pretože sa dostanú sami seba do stresu, že niečo sa udialo. Hovorím, ten prvý deň, respektíve bol to skôr druhý deň, mi volal klient, ktorý odo mňa kúpil nehnuteľnosť, alebo teda cez mňa kúpil nehnuteľnosť a proste vyčistil mi žalúdok, že on toto neočakával, a že proste ako som to mohol dopustiť a neviem čo. A ja mu hovorím, že jasné, tá situácia sa dala očakávať, pretože sa o tom hovorilo už nejakú dobu, že proste tento konflikt tu nastane, ale ten Dubaj je pripravený na tieto situácie a vidieť to práve na tom, ako funguje. Zložil mi telefón s tým, že teda on to bude starostlivo sledovať a teda bude na mňa dávať pozor z pohľadu alebo skôr na tú svoju investíciu. O týždeň mi písal správu, že teda ako sa máme, samozrejme bolo to od neho veľmi milé, ale že teda má nejaký obchodný plán, ktorý by chcel v Dubaji riešiť, že či mu s tým viem pomôcť, že teda tiež mal záujem o nejaké zlacnené investície, keby sa tu našli, že by do toho investoval. A vo finále sme sa začali baviť o projekte, ktorý
si myslím, že za mňa je fakt stále topka aj v rámci tej ponuky, ktorá je, a že proste ho zaujíma aj ten, napriek tomu, že tam developer nedáva žiadne zľavy, že tam proste nerobia žiadne, poviem, že distress dealy a podobne. Hej, a vidieť, že vždycky sa v tých ľuďoch prejaví nejaká taká investičná dravosť, hej, a proste snažia sa využiť tú situáciu. A čo výstavba? Výstavba normálne pokračuje? Stavby napredujú, alebo sa nejak zastavila výstavba za ten čas? Tiež mám pocit, že som sa stal tým, že veľa mojich známych vie, že ja som stále tu. Takže ja som jak taký delivero človek, ktorý proste chodí tu, fotí stavby a ukazuje, že áno, robí sa na tej stavbe, hej, robím porovnávacie fotografie, ako to bolo predtým, ako je to teraz, hej, či tam sú ľudia na tej stavbe a podobne. Takže ako reálne viem o jednom developerovi, ktorý posielal svojim klientom informáciu, že je pozastavená výstavba, ale to bolo v tom prvom týždni, kedy proste prišlo nariadenie, alebo teda odporúčanie od dubajskej vlády, aby ľudia zostali doma a fungovali v režime home officeu, tak si myslím, že oni to poslali, ale už dneska tam normálne tí ľudia fungujú, hej, a pracujú, pretože ideš do mesta, je tu menej ľudí v uliciach, pretože chýbajú tí návštevníci, hej, tí výletníci, tí turisti, ale vidí, že proste ľudia pracujú, na tých stavbách sa fičí, stále fungujú aj v noci, svietia svetla, žeriavy sa krútia, takže nemám pocit, že by sa to zastavilo. Nemôžu tu zostať stáť, hej, proste to není o tom, že teraz odídeš z pola, hodíš hrable na zem, hej, alebo motiky a ideš domov, hej, a tam budeš teraz čakať koľko, mesiac, 2, 3, kým sa teraz všetko, hej, utichne. Našťastie musím povedať, že naozaj nie sme tu v tej pozícii nejakého takého, že priameho účastníka v tej vojne, keď to tak poviem, pretože Dubaj sa stále iba bráni. Hej. Dubaj neútočí, Dubaj aj v minulosti vždycky sa snažil byť, poviem, že Švajčiarsko, hej, na Strednom východe, kde proste sme sa nikdy do ničoho nezapájali a vždycky sme sa snažili naozaj s tou zmierlivou cestou ísť. Touto politikou idú stále aj dneska. Neviem, z akého dôvodu proste ten Dubaj je najviac postihnutý týmto konfliktom, pretože z pohľadu tých okolitých krajín tu sa mierí najviac rakiet, najviac dronov. Hovorím, našťastie tá obrana funguje. Či je to kvôli tomu, že proste cez nás veľa vecí letí na niekoho iného a my to len zostrelujeme, hej, v nejakom režime. Ten Dubaj sa snaží aj tú leteckú prepravu alebo ten vzdušný priestor naozaj manažovať tak, aby to nedošlo k nejakému konfliktu. Samozrejme, opäť sú na to dva názory. Jedni robí sa to pre peniaze, pretože ten čas, kedy je letisko odstavené, proste stále stojí nejaké peniaze a čím dlhšie to letisko stojí, tak proste tým menej peňazí prichádza a tým viacej peňazí odchádza. Hej, ale hovorím, že manažuje sa to tak, že však máte možnosť vidieť, že proste žiadne z tých lietadiel, ktoré letelo, nebolo ani trafené, ani zostrelené, ani neviem čo. Odlietajú lietadla, mám tu známych, ktorí sem prišli už teraz, to znamená, že reálne sem tí ľudia aj vedia priletieť. Samozrejme, zase je to osobné rozhodnutie. Kto chce ísť, ide, kto nechce ísť, nejde. Musíme sa baviť o tom, že koho to najviac postihlo, sú krátkodobé nájmy, čiže tie short renty, pretože chýbajú tu turisti. To znamená, že dneska to, čo sa ponúkalo v sezóne za nejakú cenu, dneska proste si schopný tú cenu dostať, poviem, že keď by si to prerátal, tak je to cena a na deň ťa vyjde rovnako, ako keby si to mal v dlhodobom nájme. To znamená, že reálne to není to tá pôvodná cenová úroveň, hej, pretože stále to bolo o tom, že tie short renty v čase sezóny proste sú vyhypované, hej, tým, že tu turisti nie sú, tak je problém. Samozrejme, toto sa nedá nijak ináč napraviť len tým, že sem ľudia začnú opäť chodiť. A tie dlhodobé? Tie dlhodobé, väčšinou dlhodobý nájom si zoberú ľudia, ktorí tu pracujú, hej. To znamená, že nemáš dôvod utekať niekde, hej, pokiaľ sa naozaj necítiš, že vyslovene ohrozený, tak nemáš dôvod utekať alebo teraz vypovedávať zmluvy alebo niečo podobné, pretože tu žiješ, máš tu zariadené, hej, to svoje fungovanie, máš tu rodinu, deti ti tu chodia nejakým spôsobom do školy.
A našťastie stále hovorím, že nie sme tu v takom stave, že by tu padali dennodenne nejaké bomby, hej, a vybuchovalo to tu niečo na zemi, hej, a boli ohrozené životy, hej, mojich blízkych, lebo ako náhle by došlo k takýmto veciam, tak proste a ja nie som samovrah, hej, a nie som nejaký blázon, že tu zostane. Hej. Máme samozrejme aj my nejaký plán B, ktorým žiaľ Bohu není Slovensko, lebo proste to tak nevnímame. A zase keď to len tak, že odľahčím, tak stále tu zomiera menej ľudí z tohto celého konfliktu ako zo zdravotníctva na Slovensku. Takže to je... Ja, tak to bola rána teraz. OK. Tak no. Dobre. No, žiaľ Bohu, je to pravda, no. Akú najväčšiu absurditu si narazil? Na čom sa bavíte akože úplne, že topka? Najviac sa bavíme na tých AI videách, ktoré proste ukazujú, ako tu pomaly celý Dubaj horí. Reálne to sú veci, ktoré ti volajú potom blízky, pretože tiež to vidia a za mňa je také komické, keď volám s mojou mamou a proste ona, že toto som videla, hento som videla, tamto som videla, je stále len prosím ťa, tak to nepozeraj. Nepozeraj videá, zaručené videá, ktoré majú obrovský titulok, Dubaj skončil, hej, a zhoreli tu všetci a ja neviem, čo všetko možné, lebo to je robené presne kvôli ľuďom, ktorí sú hákliví a citliví na to uveriť akékoľvek veci, ktorá proste má jediný cieľ, klikateľnosť, virálnosť, hej, a podobne. Jasne. A reálne aké škody tam vznikli? Ja si pamätám teda evidujem len jeden takú dieru v mrakodrape po drone. To mi prišlo reálne, neviem. Tak to reálne tu došlo k zásahom, že bola, aj my sme išli popri jednom, kde to vlastne vtedy začalo, myslím, že to bola nedeľa. My sme sa akurátne vracali z Palmy, išli sme popri tom Fairmonte a bolo tam vidieť, že v podstate horí tam pri hoteli, pretože v podstate ten dron pri tom zostrele padol na parkovisku, kde boli odparkované auta a začali horieť. To znamená, že toto sa udialo sa tu, viem o ďalšom podniku, kde proste tiež tie trosky dopadli, poviem, že poškodili tú fasádu tej budovy. Bol tu útok na hotel Adres, teda útok, kde proste opäť niečo dopadlo. To sú všetko, hovorím, veci, ktoré sa dejú tým, že niekde to dopadnúť musí. Dubajská vláda sa snaží v rámci tej obrany zneškodňovať všetky takéto, poviem, že rakety, drony nad morom, aby to proste nedopadalo sem. Žiaľ Bohu, stane sa, že proste ten dron doletí bližšie, že proste vidíš, že ho zostrelia a proste niekde to dopadne. Nemám informáciu o tom, že by sem preletela nejaká raketa. To znamená, že myslím si, že keby tu dopadla raketa, tak tie škody sa nedajú ututlať ani v médiách, ani nikde, lebo proste to by bolo vidieť, lebo proste to sú výbuchy, ktoré sú. Tie dróny proste fungujú na trošku inom princípe. Tie škody, ktoré spôsobujú, nie sú až také veľké. Tým, že oni sa snažia, opäť poviem, že útočiť na objekty, ktoré nie sú dubajské, pretože sú poviem, že v správe Spojených štátov amerických, kde proste oni nás trestajú za to, že sa Amerika zapojila do tohto celého konfliktu. Stále žijeme v tej poviem, že ľudskej demokracii, že každý sa môže rozhodnúť. Keď sa ti tu nepáči, tak proste sadneš na lietadlo a ideš niekde inde. Mám známy, ktorí proste odišli, jedni išli poviem, do Indonézie, druhí sa vrátili do Európy. Každý si proste hľadá tú svoju cestu v živote a tak to treba vnímať. Nechcem to, hovorím, že zľahčovať, pretože naozaj není to príjemné, hlavne tým, že ja mám deti asi v každej, poviem, že takej kategórii vekovej, lebo jeden má 4, druhý má 12, a tretí má 19. Takže vidím to v podstate, ako to na nich vplýva.
Tiež mi to nebolo v tých prvých dňoch príjemné, ale snažil som sa v podstate ich ukludniť, že proste nemáme kam utekať, hej, ako reálne nemáme kam utekať a hlavne ten dôvod na útek by musel byť ďaleko, poviem, že hrozivejší, ako bol. Dneska nikto nevie povedať, že čo bude ďalej. Hovorím, sme 3 týždne v konflikte, ktorý môže mať brutálny dopad na všetko, pokiaľ bude trvať pol roka. Že keď sme to už takto prebrali a stále veríš tomu Dubaju, tak keby si mal nejaký 500 000 znova by si hodil to na dubajský market? Určite áno. Reálne. Hej, ja sa stále na to pozerám z tých skúseností, ktoré mám, z toho, čo som už prežil, z toho, čo sme už, poviem, že v Dubaji preinvestovali, tak ja si stále myslím, že ten Dubaj je vhodný na tie investície. Samozrejme, teraz sú ľudia opatrnejší, viacej premýšľajú, berú si dlhšie čas na premyslenie. Už dneska máme, poviem, že v hlavách projekty, ktoré sa budú dať robiť práve v takomto stave, poviem, tých nehnuteľnostiach, ako sú. Snažíme sa nejaké veci proste pripraviť a uvidíme. No. Ja verím tomu, že keby som mal dostatočný balík peňazí, tak už dneska viem, že do čoho by som investoval, čo by som s tým urobil a akým spôsobom by sa to mohlo odzrkadliť aj na konci v nejakom finančnom výnose. A ako sa prispôsobujete situácii ako realitná kancelária alebo Mr. Best Choice? Meníš nejak správanie, nastavenie? Čo je nové u teba? Samozrejme, mení sa trh, menia sa očakávania, menia sa požiadavky, takže aj ja mením taký prístup ku klientom. Hovorím, zmenila sa mi klientela z pohľadu toho, že teraz prichádzajú tí, ktorí sú, poviem, že tí špekulatívni investori, ktorí proste špekulujú, čo by mohli kúpiť za čo najlepšiu cenu. Som v rôznych skupinách týchto distress dealov, ktoré proste ponúkajú na dennej báze. Opäť, ale vidie tam zase tú špekulatívnosť na ich strane, kde začína ponúka, že trhová cena 4 milióny, teraz to ponúkam za 3 600, reálna ponuka bola stále 3 600. Investovať v Dubaji sa stále oplatí, aj keď teraz poviem, že treba byť naozaj že opatrný, vyberať si tie projekty, reálne sa pozerať na to, čo ti ten projekt môže do budúcna priniesť. A je to o tom, mám odvahu, nemám odvahu. Však aj v bankách máš rôzne produkty, kedy proste si konzervatívny, si dynamický, alebo si proste, som rád, že nestrotím na hodnote z toho, čo tam vložím. Keď sa bavím s ľuďmi, ktorí tu majú reálne nainvestované, nikto z nich nechce predať. Nikto. Nikto tu nezvažuje nad tým, že predám a teraz utečiem z Dubaja, alebo teda idem niekde inde. Sú ľudia, ktorí proste odišli, plánujú sa vrátiť, majú tu svoje investície, v niektorých bývajú, niektoré majú čisto, že iba investičné a snažia sa s tým nejakým spôsobom fungovať. A tým, že my sme tu stále, tu už mám pocit, že sme tu jak rodina jedna, v rámci tých ľudí, čo sa stretávame a veľa sa bavíme a hovorím, veľa vecí preberáme, snažíme sa to nejakým spôsobom vyhodnotiť. Vždycky, keď sa niečo, poviem, že zaznie, tak proste píšeme si v skupine, že čo sa udialo, ako sa udialo. Ale vždycky, keď príde debata na to, že robíme si pravidelné nejaké ankety, že či zostávaš, opúšťaš, alebo plánuješ odísť, stále sme tu veľká časť, ktorá tu proste chce zostať, že neplánuje odísť a neplánuje, poviem, že na ten Dubaj zavrhnúť alebo ho zavrhnúť a povedať si, že už nikdy viacej Dubaj. Reálne sa bavíme o tom, že môže nastať kríza kdekoľvek vo svete a môže sa stať čokoľvek, ale mňa by nikdy nenapadlo, aby som niekomu povedal, že tak vám treba, lebo si býval, ja neviem, v lokalite, kde bol predpoklad, že budú záplavy, teraz sa ti budem vysmievať, nemal si tam bývať, a na čo si tam kúpoval, lebo si kúpil za lacno a teraz si myslel, že neviem čo, a toto mi príde chore, proste taká zloprajnosť brutálna, taká fakt, že typická slovenská nenávisť voči komukoľvek, kto proste niečo nabral väčšiu odvahu, akú oni kedy v živote mali a proste išiel do sveta a snažil sa nejakým spôsobom začať život niekde inde
ja to ešte, kým toto tu celé začalo, tak hej, tým, že teda v podstate okrem predaja robím aj prenájom a proste robím veľa s agentami, ktorí proste nie sú Slováci alebo nie sú Česi. Sú to fakt, že hej, krížom krážom zo všetkých možných hej, kútov sveta. Hej, mal som vtedy v portfóliu nejakých 8 alebo 9 bytov, hej, ktoré proste som aj prostredníctvom nich sa snažil nejakým spôsobom prenajať pre klientov. Všetko sa to podarilo, hej, a oni mi napriek tomu hej, proste, mi píšu stále, že máš ešte niečo voľné, hej, podarilo sa ti hej, to prenajať, neviem čo, 9 z 10, možno aj 10 z 10, ja si tie správy normálne, že ukladám a raz toho spravím aj príbeh. Ja nejaký dúfam, že bude virálny niekde na Instagrame. Ja si tie správy fotím, aby som ľuďom ukázal, že proste 9 z 10 ľudí minimálne mi napíše, že super robota. Hej, že proste tu sa ľudia tešia z toho, že proste sa ti niečo podarí, že niečo urobíš a proste ti to prajú, hej. Samozrejme s tým, že keby sa ti to uvoľnilo, daj mi vedieť, hej, mám klientov, hej, zoberiem od teba, hej, veci, ktoré proste budeš mať, lebo tak mne to príde, že ja takto tiež fungujem, hej, a stále sa riadím tým poviem, že pravidlom, že aký požičaj, taký vráť. Preto ten odchod aj zo Slovenska bol jeden z takýchto, hej, že proste mám pocit, že na tom Slovensku ti každý všetko závidí a každý sa na teba pozerá, ako keby si ja neviem, aj ležal len doma na posteli a padali ti pečené holuby rovno do huby, jak sa hovorí. Ale proste tu vidíš, že proste sa musíš snažiť, musíš niečo urobiť, musíš sa otáčať. To není o tom, že tu ti niekto každý deň zazvoní a donesie ti zlatú tehlu, lebo proste si prišiel do Dubaja. Ja verím a som fakt, že vnútorne presvedčený, že ten konflikt proste skončí v krátkej dobe. Lebo nemá prínos pre nikoho. Reálne to, čo sa deje na tej, poviem, že teraz celosvetovej ekonomickej úrovni, globálne, to nikomu nič neprináša a proste možno, že to je presne to, že musíme si to zažiť, aby sme si uvedomili, aké dobré časy sme mali. Keby ste potrebovali vedieť niečo aktuálne, nečítajte si nič na Instagramoch a Facebookoch, ľudia mi zavolajte a môžeme sa o tom ešte pobaviť. A keby ste chceli vidieť reálne, že ako funguje život v Dubaji, tak vám poposielam nejaké videá. Dobre, zverejníme. Dneska ideme grilovať. Super, tak to chceme vidieť potom. Vieš najhoršie, že teraz sme si akurát zase písali skupine, lebo nie, však sa bavíme o tom, že nejakú grilovačku nie, možno dneska nie, že dajme to budúci týždeň a tak. Ja teraz pozeráme predpoveď, budúci týždeň má celý týždeň pršať. U vás aj prší? Hovorím, že to je jak naschvál, to ešte do tohto celého ešte nám aj pršať začne. Super. OK. Strašné, čo nás tu trápi v tom Dubaji. Ale nehovorím, netreba to zľahčovať. Situácia je taká, aká je, ale netreba nej ani zase tak podliehať, pretože ľudia zomierajú zo stresu a zo strachu, ale väčšinou je to strach samých sebe, hej, alebo ten strach, ktorý majú v sebe, vyvolávajú si z toho depresie a robia veci, ktoré proste sú za mňa aj bláznivé. Však to vždy je také. Hlavne, aby to čo najskôr skončilo. Lebo keby to malo dlho trvať, tak to je horšie. Nech to rýchlo ukončia. Niekto na tom zarobí určite a uvidíme. Ideme ďalej. Ja verím, že na budúce budeme natáčať podcast tu v Dubaji. To je slovo dobytky. Super. Dobre, Milan. Ďakujem krásne ešte raz. Radosť sa stalo. Pozdravujeme do Dubaja. Čau. Všetko dobré na Slovensku, držte sa, ahojte. Čau. Čau, ahoj.